Čaute. V tomto videu by som sa rád s vami podelil o Ježišove slova, ktoré nám povedal, a tým je, že by sme mali byť ako deti, ak chceme vojsť do kráľovstva nebeského. Čiže čo tým Ježiš myslel byť ako deti? Veľa ľudí si myslí, že by sme sa mali správať ako deti, že by sme mali sa chovať ako deti, ale to je zlé. To myslím ako správanie. Tým, čo skutočne Ježiš myslel, bolo to, že by sme mali poslúchať ako deti. Keď si zoberiete deti, 6-ročné deti, oni v podstate spravia čokoľvek, čo im poviete. Keď ste ich rodič, tak spravia čokoľvek, pretože vás milujú a veria vám. Čiže to isté chce od nás Ježiš, aby sme mu verili a poslúchali ho na slovo. Čiže keď povie niečo, tak to spravíš a nerozmýšľaš nad tým, jak dospelí. Čo deťom chýba a dospelí to vlastne majú. A to je v podstate skúsenosti. Keď ste dospelí, máte viac skúseností ako deti a tým pádom vaše rozhodnutia vy sa rozhodujete na základe vašich skúseností, ktoré ste prežili v tomto živote, ale deti ich nemajú. Tým pádom posluchnú vás vo všetkom, pretože ešte nevedia, čo to znamená. Napríklad, keby ste povedali dieťaťu skoč zo strechy, tak dieťa to spraví, pretože nevie, čo to znamená skočiť zo strechy. Keď ho nahúckate, tak skočí zo strechy, ale neuvedomuje si následky toho. Čiže to je v podstate to, čo by sme mali robiť. Poslúchať Ježišove slova, tak ako ich povedal. Napríklad, jedno z prikázaní, ktoré sú obsiahnuté Matúšovi 5, 6, 7 je, to od vás žiada, tomu dáte a nebudete to pýtať naspäť. No a ľudia väčšinou čo robia, keď idú okolo bezdomovcov, je, že snažia sa im nedať peniaze, ale jedlo, lenže tí bezďaci, tí bezdomovci, oni nechcú jedlo. Väčšinou. Keď vás popýta jedlo, dáte mu jedlo, ale keď vás pýta peniaze, dajte mu peniaze. Nie, že pýta vás peniaze, vy mu dáte jedlo. Pretože vy môžete mať takú situáciu napríklad, že bezdomovec od vás pýta peniaze a vy mu dáte jedlo. On to jedlo zoberie a hodí vám do tváre. Potom sa často ľuďom stáva, že majú zlú skúsenosť s bezdomovcami. Že proste, dal som bezdomovcovi jedlo a on mi ho hodil do tváre a povedal, že ho nechce. Tak sa som prestal dávať peniaze bezdomovcom a rozmýšľam dosť opatrne nad tým, že komu tie peniaze dám. Lenže vy ste na to šli nesprávne. Vy ste dali bezdomovcovi jedlo a on od vás žiadal peniaze. To isté, keď budete mať, napríklad máte deti, dáte svojmu dieťaťu napríklad cukrík, napríklad žiada od vás cukrík a vy mu dáte chleba, žiada od vás čipsy a vy mu dáte, kotličíz alebo nejaké niečo zdravé, nie. On od vás žiada čipsy, tak vy máte dať čipsy a nie proste niečo iné, chápete? To isté s bezdomovcami. Žiada od vás peniaze, dáte mu peniaze. Žiada od vás jedlo, dáte mu jedlo, proste. Spravíte to, čo chce. Pretože to povedal Ježiš, proste. Ten, kto od vás žiada, tomu dajte a nepýtajte to naspäť. Tým pádom ste splnili jeho prikázanie, môžete ísť ďalej v plnení jeho prikázaní. To, čo Ježiš chce, aby sme boli ako deti, znamená, že by sme mali poslúchať jeho slovo bez podmienok, bez nejakých monológov v hlave, že čo teraz, čo mám robiť teraz, a keď to tak nemá byť, ako to tak má, proste to spravíš, proste tak, jak to písané, tak to spravíš. Keď si nie ste istí, čo znamenajú tie prikázania Matúšovi 5, 6, 7, zoberte tie prikázania, dajte to prečítať malému dieťaťu, 6-ročnému, 7-ročnému a on vám hneď povie, čo máte robiť, pretože malé dieťa sa pozrie na tie slova a hneď im porozumie, pretože nemá žiadne skúsenosti, od ktorých by sa mohol oprieť, preto keď ich prečíta, keď vie čítať, tak proste povie ti, áno, máš robiť toto, pretože tak sa to tam píše. Lenže človek nevie čítať s porozumením, väčšinou ľudia, pretože to porozumenie, oni to nečítajú tie slova, ale oni čítajú tie skúsenosti, ktoré za tým stoja, že začnú si hovoriť, teraz musím robiť toto a tamto a ešte toto a teraz a čo keď toto nevyjde, chápete, že proste sú v budúcnosti, pritom nerozmýšľajú nad tými slovami, ktoré sú tam písané. No niečo vám porozprávam. Teda. Bol raz jeden muž, ktorý mal 2 synov.
prišiel k prvému a povedal mu, choď pracovať do vinice. Syn odpovedal, nejde. Ale rozmyslel si to a predsa išiel. Muž potom povedal presne to isté druhému synovi. Ten povedal, idem. Sľúbil, ale nešiel. Tak. Ktorý z týchto dvoch splnil otcovú vôľu? Ten druhý. Prvý. Veru ten prvý. Aké z toho vyplýva poučenie? Sú takí, čo sa pokladajú za spravodlivých, pretože hovoria Bohu áno. A pritom neplnia jeho vôľu.